Čaute. Ono, výjazdke, krásne letné počasie, idete niekde kúsok okolo domu na 2-3 hoďky, nie je nejako náročné na výbavu, idete väčšinou v krátkom a keď sa niečo pokazí, idete rýchlo domov, ale možno máte v pláne vyraziť niekam viac do kopcov, prípadne idete na dovolenku a čakujú vás nejaké pekné hory, väčšie prevýšenia, tak tam už je dobre mysliť aj na nejaké tie doplnky výbavy a rovnako aj keď je pekné počasie, takže dneska si o tom niečo povieme. Veľa ľudí tieto situácie podceňuje, ale o to väčší dôraz na to treba klásť teraz, keď je prechodné obdobie. Podstatou je najmä väčší rozdiel teplot a zároveň človek napríklad na tom cestiačiku chce ísť aj na ľahko, takže je dobre to skombinovať, aby ste sa cestou hore, keď si dávate viacej, vyššiu intenzitu, by to ešte vám nebolo teplo, nevarili ste sa, ale naopak na tú cestu dole, aby ste mali všetko potrebné so sebou. Stačí niekoľko základných doplnkov, ktoré s týmto vedia veľmi dobre pomôcť. Už úplne tým základom je výber vhodnej spodnej vrstvy. Ak viem, že ma čakajú nejaké zjazdy a tak ďalej, tak vždy si dám nejaké to tričko. Dneska máte rôzne tenké perforované modely, prípadne také tie z Campola, ktoré máte iba na telo, takže vám v podstate cestou hore až tak nezavadzajú. Keď sa rozopnete, to tričko krásne dýchá a dokonca, ak je perforované, tak pekne ten vzduch môže ísť priamo na telo. A naopak cestou dole vedia výborne zvýšiť komfort toho dresu a aj takého, ktorý je výrazne letný a perforovaný. To vlastne platí aj pri tom dresiku. Opäť je radšej dávať prednosť takým tým vzdušnejším modelom, ktoré cestou hore pekne dýchajú a nebudete kompletne premočení. Ďalším stavebným kameňom sú klasické cyklistické návleky. Máte rôzne hrúbky. Lepšie sú také tie ľahšie, pretože sú spratnejšie. Obrovská výhoda je, že keď začínate, tak si máte samozrejme návlek, môžete si ho vyhnúť sem. Už aj to dosť pomôže, keď si tie zápestia odkriete. Rovnako keď pôjde niečo dlhšie, tak si ich kompletne zhrniete. Prípadne si môžete dať do vrecka, ale keď máte plné vrecká, jedlo, mobil, nejaké zásoby, tak je fajn, že si to môžete nechať na ruke a zbytočne teda nebudete tam tlačiť viac ako je nutné. Takže to je super doplnok a bez toho by som ani nevyrážal. Ďalším kľúčovým prvkom je vestička. Najmä keď je teplejšie prechodné obdobie, keď ešte naozaj nie je nejaké zlé počasie, tak táto vesta väčšinou úplne bohate postačuje. Obrovská výhoda je to, sú minimálne rozmery, keď si šinete a zbalím to, tak naozaj je to v podstate polka vrecka, ale keď to človek na sa oblečie, tak to krásne dokáže ochrániť pred vetrom. Ďalšia obrovská výhoda vesty je, že aj keď si ju napríklad idete dole kopcom a začne nejaký kratší kopec, tak keď si ju rozopnete a tá vesta vám pekne vlaje, tak v podstate aj necítite, že ju máte na sebe a nemusíte si teraz znova plniť tie vrecka a môžete jazdiť tak, že do kopca ju máte rozopnutú úplne a hore sa zase pekne zazipsujete a valíte ďalej. Takže tá vestička je úplne super a opäť nezabudnite, dávajte prednosť naozaj ľahkým a spratným modelom, pretože pri takýchto jazdách, prevýšenie hore-dole, vám nejaké veľké zateplenie zbytočné, ďaleko lepšie je, aby vás to ochránilo pred vetrom a naopak, aby to bolo skladné a zbytočne ste sa v tom nevarili. Naozaj miniatúrnymi, ale kľúčovými doplnkami sú tenká čelenka a zároveň bufka. No v podstate týmito vecami si dokážete pokryť naozaj najcitlivejšie miesta a tým je krk a zároveň hlava. Samozrejme cez tieto dve uniká veľmi veľa tepla a rovnako sú náchylné na ofuknutie a tak ďalej. Výhodou tejto čelenky napríklad proti klasickej čiapke cyklistickej odschulovej je to, že vám pekne kryje aj spánky. Poskytuje väčší teplný komfort pre mňa a rovnako je oveľa viac skladnejšia, keď im netreba, tak zabere v podstate nič. No a samozrejme bufka, tá sa dá voziť na milión spôsobov, ale keď ju chcete využiť na krk, tak úplne parádne na ukáze okryť krk. Rovnako si môžete vytiahnuť vyššie, keď je naozaj zima, to už trošku extrémy. Ale obrovskou výhodou je skladnosť. Keď nechcete mať ju vo vreckách, pretože ich máte plné bohviakých vecí, tak si jednoducho môžete omotať na ruku a kde nezabera v podstate žiadne miesto a je stále k dispozícii a ešte ju môžete využiť ako potítko, takže tu vám nezavadzia a keď ju treba, máte ju stále po ruke. A bez nej naozaj do hôr nechodím. Ono veľmi záleží, aké sú podmienky. Túto vybavičku ešte môžete doplniť napríklad do tenké rukavičky, také letné, ktoré využite do zjazdu, prípadne samozrejme návleky na kolena, ale na tie nohy väčšinou človeku býva o niečo menej zima a nie sú tak náchylné na chlad, takže ale samozrejme tieto individuálne a rovnako veľmi dobre poslúži, keď horšie počasie namiesto vesty môžete využiť nejakú nepremokavú bundičku, ale o tom spomeniem zase niekedy na budúce. To sú také tie základné doplnky, ale rovnako dôležité je vedieť ich aj správne využívať. Mám tým na mysli to, aby ste zbytočne neváhali, keď idete, začínate stúpanie a viete, že bude dlhšie, tak neváhajte sa poriadne rozopnúť, neváhajte si vestu odložiť do vrecka, stiahnuť rukavy, dať dole čiapku, prípadne nejakú tú bufku
a takto pekne pokračovať, pretože nečakajte, až sa začnete úplne potieť, budete kompletne premočení, ale myslíte na to dopredu. No a druhou takou vecou je, že ak vidíte hore a ne, naozaj sa ochladí, čo sa väčšinou stáva, ak vidíte napríklad 1000 metrov vyššie, tak sú tam úplne iné podmienky môžu byť, tak bytomče tam, ak tam nie je nejaká pekná reštika, tak tam moc nepostávajte, ale využite to teplo, ktoré ste si vytvorili, dajte si tú vestičku, navlezte veci a choďte dolu. Takže tým pekne zároveň to cestou dole pekne vyschnete a zároveň si to telo udrží to teplo, ktoré ste si vytvorili počas tej cesty hore. Výsledkom toho všetkého je, že ani pri tej športovej jazde sa nebudete cítiť nejako nekomfortne, ale pritom máte všetko so sebou, čo treba. Myslíte na tieto veci a rovnako ak vyrážete niekam do hôr, kde je väčšie prevýšenie, vždy si zoberte so sebou aspoň tú vestu, prípadne tie návleky, ale nejakú tú niečo na hlavu, pretože môžete byť naozaj prekvapení a hlavne ak sa hore zdržíte. Takže vezmite si to, nerobte blbosti a čaute.